príjemný, pekný deň. Sľúbila som trošku informácie ohľadne práce s kývadlom a očista kývadla. Takže nech sa páči. Na svoju prácu, ak chceme trošku profesionálnejšie pracovať s týmito prostriedkami, pracovnými pomôckami, tak by sme mali trošku zvážiť, aké pomôcky si na túto prácu s kývadlom zadovážime. Máme na trhu veľa možností kývadlových. Hej. Buď sú to takéto 6 hrany, alebo sú to rôzne merkábové, minerálne. Kývadielka sú veľmi krásne, dobre to vyzerá, ale práca profesionála by minerály, ktoré sťahujú na seba rôzne energie, mala ísť do úzadia a mali by sme v tomto prípade siahnuť po skle, čiže precióza, český kryštál a korálky. Výroba kývadielka z materiálu skla, čiže precióza. A v Čechách sa nachádzajú mnoho ľudí, ktorí tieto kývadielka zhotovujú. Ja som si pre seba vystavala niečo takéto. Určite by teda nemala byť dlhá reťazka, úplne postačujúce takáto. Moja guľôčka je ružová a aby sa vám to dobre držalo, keď potrebujete niečo očisťovať, čistiť a pýtať si nejaké informácie. Potom som našla jednu šikovnú pani v Bratislave, keď som ešte chcela trošku nejaký tovar ponúkať pre vás a vyrobila mi krásne kývadielka, čiže korálky, česká precióza, má veľmi dobrú energiu, ale v podstate ide o sklo. Čiže nejako takto by to malo vyzerať vaše profesionálne kývadielko. Hej. Môže mať rôzne farby, už si vyberáte intuitívne, čiže ak sa vám toto niečo zaľúbilo, čo som tu ukazovala, nejaké 4 kusy mi ešte ostali, kľudne sa mi môžete ohlásiť, rada posuniem. A presne takáto pomôcka by mala byť na prácu s kývadlom. Takisto ako hociaký pracovný nástroj by sme si mali vedieť nastaviť, alebo mali aj nastaviť kývadielko. Je dobre s ním trošku započať komunikáciu a ozaj odporúčam sklíčka, pretože tak nenaťahujú tie veci, na ktoré sa pýtate, ktoré získavate informácie, energie ako minerály. Minerály, i keď by ste sa snažili akokoľvek dobre, kvalitne sa starať a čistiť, na veľa tie najsilnejšie kamene, ak vaša práca pri očistách bude veľmi intenzívna, nakoniec nasajú, zvyknú púkať potom, odlamovať sa a ak chceme profesionálne mať 100% odpovede, určite profesionálne kývadielka by mali sa skladať zo skla. Na počiatok by sme si kývadlu mali opýtať, ako nám chce odpovedať. Čiže čo bude pre nás áno. Môžeme si ho aj vyskúšať. V prvom rade, pri každej práci by mala byť psychohygiena naša. Ak sme prešli psychohygienou, kontrola energetických centier našich, tak môžeme započať nastavovanie kývadielka. Čiže nezabúdajme aj samých seba očistiť a chceme pracovať s kývadielkom, je to veľmi dôležité. Na začiatok také úplne jednoduché otázočky, hej. Som muž. Moje kývadielko mi odpovedá nie som muž, som žena.
Áno, som žena. Čiže počiatok vašich odpovedí by mali byť presne tie odpovede, ktoré vy viete. Alebo, prosím, kyvateľko, zasvedcujem si ťa na prácu. Chcem, aby si mi čo najlepšie, najkvalitnejšie, najpresnejšie odpovedal. Je to, prosím, v tvojich silách a možnostiach so mňou spolupracovať? Počkáme si, ako to kyvadielko s vami bude rozprávať. Ak s ním trošku energeticky precítite sa, nastavíte a máte z toho dobrý pocit, môžeme započať. Hej? Ako mi budeš odpovedať? Odpovede áno. Kyvadielko hneď moje reaguje. Ako mi odpovedáš na nie? Ako mi budeš riešiť odbloky? Ako mi budeš čistiť? Kyvadielko hneď zahájuje prácu. Čiže moje kyvadielko je úplne skvelé a hneď to, čo vám myslí, to, čo vypoviem, reaguje. Chytím alebo zoberiem si kyvadielko, s ktorým som nikdy nepracovala. Mám ich tu len očistené skladom. Takže kyvadielko, ako my? Som muž, žena? Vidíte, už veľmi neodpovedá. Čiže poprosím ťa, potrebujem, aby si so mňou spolupracovalo. Môžem ťa požiadať o spoluprácu? A ako mi budeš odpovedať na otázku áno? Ako mi budeš odpovedať na otázku nie? Ako mi budeš veci čistiť? Odbloky? Reaguje, ale ešte to není také žité. V univerze v podstate potom budete mať nastavené spoluprácu s hociakým kyvadielkom, ale vždy nová pomôcka, nové karty. Treba sa s týmito predmetmi trošku skamarátiť, na to nezabúdať. Teraz sa môjho kyvadielka nového budeme pýtať otázky, ktoré chceme mať zodpovedané. Som muž? Reaguje, ale nereaguje tak hneď ako to moje. Ďakujem pekne za spoluprácu. Vrátim sa k tomu svojmu. Som žena. Mám 50 rokov. Nie. Mám 48? Áno. Mám 47? Nie. Mám 49? Nie. Ďakujem. Rozmýšľam, čo sa ho ešte opýtať. Budem sa ho pýtať trošku kraviny. Som šťastná? Som nešťastná? Hej? Vec pohľadu. Pýtam sa blbosti. Vykonávam svoju prácu s láskou? Áno. Vždy by sme sa mali snažiť svoju prácu vykonať čo najlepšie, pozitívne nastavený. Ako náhle niečo pre niekoho urobíme s nechuťou, ubližujeme sebe a ubližujeme aj jemu. Čiže budeme sa hrať s kyvadielkom, vrátim sa k kyvadielku na rôzne otázky, ktoré možno poznáme odpovede, trošku sa s ním žijeme a potom môžeme ísť na prácu s kyvadlom. Či už idete cez tabuľky, SRTčko, je na vás. Ja pre svoje kyvadielko mám takéto sklenené lôžko. Keď mám pocit, že veľa stiahlo, dám si ho k surovému minerálu. Trošku sa mi prečistí, ale sklíčka nenaberajú energiu,
ako minerály. Veľmi sa oňho, priznám sa, nestarám. Len tu proste leží, snažím sa s ním komunikovať, poďakovať za prácu, takisto ako aj s kartičkami. Ak používame minerály na prácu, určite by sme mali mať špeciálne púzderka, kde po práci s kývadielkom, ja tiež také prenosné mám, keď som si pomôcku prenášala jeden čas, tak šup do púzdierka a je v ochrane, hej. Ak by som mala minerál, tak som kedysi tam ešte také malé minerály si k nemu dávala. Po práci s vašim minerálom by sme mali teda sa starať o svoje minerály, tak ako o svoje náramky, ktoré používame, a určite môžeme použiť hociaké surové kamene, hej, kryštál, kremeň. Položíme náramok, krásne sa vyčistí, položíme kyvadlo, krásne sa vyčistí. Hovorím o minerálnych kyvadlách. Je jedno, čo použijete, ale mala by to byť surový stav geoda, nie tromblované kamienky. Takže nech sa páči na kvalitnú prácu s vašim kyvadlom. Nech sa darí. Pekný deň.